Naša škola zohrala v dejinách mesta Bánovce nad Bebravou významnú úlohu. Už v roku 1527 vzniká na území mesta prvé gymnázium. Škola mala 5 tried a v určitých intervaloch zanikala a opäť ožívala. Novodobé počiatky školy sa viažu s rokom 1934, kedy bol v Bánovciach otvorený rímskokatolícky učiteľský ústav, neskôr poštátnený a premenovaný na štátny učiteľský ústav. Postupne v ňom vznikali aj gymnaziálne triedy. V školskom roku 1950-51 ich bolo 5 zo 161 žiakmi a 9 učiteľmi. Študentov však ubúdalo, preto sa v 53. roku škola ruší. V ďalšom školskom roku sa zriaďuje 11-ročná stredná škola, ktorá sídlila v terajšej základnej škole na Duklianskej ulici. O 5 rokov neskôr už mala 7 tried. V školskom roku 1960-61 sa jej názov zmenil na Strednú všeobecno vzdelávaciu školu. Sídlo školy sa niekoľkokrát menilo, no od školského roku 66-67 sa škola presťahovala do budovy bývalého okresného súdu, postavenej v roku 1921, teda do budovy, v ktorej sídli naša škola až doteraz. Okrem tejto budovy získala škola aj 2 miestnosti na Jesenského ulici, v bývalom dome spisovateľa Janka Jesenského. Prvým riaditeľom gymnázia sa v súčasných priestoroch stal Jaroslav Feranec, za pôsobenia ktorého sa vybudovala aj prístavba školy. Na stoličke riaditeľa vystriedal Jaroslava Feranca Jozef Kolačan a neskôr Vladimír Hudák, ktorý v školskom roku 1998-99 inicioval zriadenie 8-ročného gymnázia so zameraním na štúdium cudzích jazykov. To znamenalo zvýšenie počtu žiakov, učiteľov, ale aj nárokov na priestorové kapacity školy. Začalo sa uvažovať o väčších priestoroch, v ktorých by rozrastajúce gymnázium mohlo sídliť. Nové podmienky si vyžiadali zmeny aj v riadení školy. Preto popri Viliamovi Jurákovi bola za zástupkyňu riaditeľa školy vymenovaná aj Rudolfa Novotná. Z 8 rokov môjho pôsobenia v gymnáziu Janka Jesenského vo funkcii zástupkyne riaditeľa považujem 2 školské roky za veľmi náročné. Bol to školský rok 2002-2003, kedy riaditeľ gymnázia po dohode s vedením mesta rozhodol, že časť gymnázia sa presťahuje do 3. základnej školy na Školskej ulici. Bolo to veľmi náročné presťahovať 4 triedy 8-ročného gymnázia od príjmy po kvartu tak, aby sme zabezpečili výchovno-vzdelávací proces na plnej úrovni. Museli sme presťahovať školské zariadenie, lavice, stoličky, didaktickú techniku, učebné pomôcky, ale toto nebolo, ako sme zistili, najväčším problémom. Veľmi náročný bol presun pedagógov z klasického gymnázia do 8-ročného gymnázia, do 3. základnej školy, kedy museli zrealizovať presun v rámci krátkych prestávok. Pedagóg mal 2 vyučovacie hodiny v klasickom gymnáziu, 1 hore na severe, potom sa opäť musel v rámci prestávky presunúť a vrátiť do klasického gymnázia. Bolo to náročné pre učiteľov i pre žiakov. Ráno o 6:30 som otvárala túto základnú školu a večer som ju zatvárala. Zaujímavé bolo, že som mala dosť priestoru na to, aby som si pozrela, že aké výhody vlastne naše gymnázium presunom do tejto budovy získa. To, čo sa zdalo na prvý pohľad ako veľkou výhodou, že budeme mať viac učební a kabinetov, sa v konečnom dôsledku ukázalo ako nevýhodou. Učebne v klasickom gymnáziu boli väčšie a kabinety hore v 3. základnej škole boli v dezolátnom stave, neboli vhodné
aby pedagógovia trávili chvíle prípravy na vyučovací proces práve v nich. Kotolňa bola v zlom stave, kdežto v klasickom gymnáziu na Radlínského ulici sme mali už plne funkčnú kotolňu, vymenenú, novú. Rovnako to bolo aj s telocvičňou, ktorá potrebovala veľkú opravu. Výhodou bolo, že sme mali svoju jedáleň. V druhom školskom roku, keď sme presťahovali do základnej školy hore na severe aj 4 triedy štvoročného gymnázia, tieto problémy pokračovali. V hornej časti mesta mali naši žiaci a študenti vyššieho gymnázia veľmi často potýčky s neprispôsobivými občanmi. Nebolo týždňa, kedy som nevolala príslušníkov polície, aby riešili takéto prečiny a napadania, uražanie našich študentov. Podľa mojej mienky bolo veľmi dobré, že sa zastavil tento proces, že gymnázium zostalo v budove na Radlínského ulici, pretože v neposlednom rade musím skonštatovať, že aj priestor, ktorý bol ďaleko od napríklad autobusovej stanice, keďže my máme veľa študentov dochádzajúcich, takže aj tento priestor nebol dvakrát výhodný. Gymnázium je na dobrom mieste, v centre mesta a výsledky práce pedagógov je vidieť práve v tom, ako študenti reprezentujú školu a ako sa dokážu uplatniť počas ďalších štúdií a dokážu sa dostať do vysokých pozícií. Myslím si, že je veľmi vhodné a výhodné, aby škola takéhoto typu bola situovaná do centra mesta, nie na perifériu. V školskom roku 2004-2005 došlo k zmene na poste riaditeľa školy. Riaditeľkou školy sa stala Elena Kacvinská, ktorá vzhľadom na veľmi náročnú organizáciu vyučovania a nevyhovujúce nové priestory školy rozhodla, že gymnázium zostane sídliť v starých priestoroch v centre mesta. To znamenalo opätovné sťahovanie 8 tried zo základnej školy na Školskej ulici. Znova sa začala využívať Jesenského budova a 2 učebne sa zriadili aj v priestoroch Sokolovne. Drobné stavebné úpravy sa museli vykonať aj v hlavnej budove, aby všetkých 528 žiakov v 18 triedach malo vhodné podmienky na výučbu. 10-ročná história našej školy od roku 2004 je spojená s mojím riaditeľovaním, pretože do funkcie som nastúpila 1. júla 2004. Postupne som zisťovala, čo všetko bude potrebné v tejto škole urobiť po materiálnej stránke i v tom výchovno-vzdelávacom procese. V tom čase ale bola veľmi dôležitá aj tá materiálna stránka, lebo práve preto, že sme plánovali sťahovanie do iných priestorov, tak sa niekoľko rokov už do budovy neinvestovalo. Začali sme možno maličkými opravami a úpravami učební, sociálnych zariadení. Postupne sa na to nabalovali ďalšie problémy, ktoré bolo treba vyriešiť, či už s kanalizáciou, s jednotlivými triedami. To sú naozaj drobnosti, ktoré ale nás stáli veľmi veľa síl. Život školy napriek týmto zmenám pokračoval svojím zvyčajným tempom. Škola organizovala kultúrne podujatia, lyžiarske kurzy, exkurzie, súťaže, olympiády. Na zmysluplné využitie voľného času študentov sa vytvorilo mnoho záujmových krúžkov. V septembri 2006 opäť nastala zmena vo vedení školy. Viliama Juráka vo funkcii zástupcu vystriedal Igor Marko. V jesenných a zimných mesiacoch roku pokračovala modernizácia školy rekonštrukciou chemického laboratória a zriadením multimediálnej učebne s nainštalovanými 13 počítačovými zostavami s pripojením na internet.
No a opäť sa začala využívať vynovená telocvičňa v zrekonštruovanej Sokolovni. V roku 2006 sme ministerstvo školstva požiadali o udelenie čestného názvu. Usúdili sme, že sme dostatočne kvalitná a dobrá škola na to, aby nám tento čestný názov mohol byť prepožičaný. S udelením čestného názvu bolo spojených taktiež množstvo rôznych aktivít. Jednak sme museli osloviť predkov dejateľa, po ktorom sme chceli tento názov niesť, Janka Jesenského, nie predkov, nasledovateľov dejateľa Janka Jesenského, ktorí museli súhlasiť s tým, že nám tento názov môže byť prepožičaný. A ministerstvu školstva sme museli dokázať, že si ho zaslúžime. To išlo o tú kvalitu školy, o výsledky školy. Toto všetko sa podarilo a v marci 2007 sme z rúk zástupcu ministerstva školstva prevzali čestný názov Gymnázium Janka Jesenského. Odvtedy sa teda hrdíme týmto čestným názvom a naozaj pyšne ho nesieme. Prvé týždne školského roka 2008-2009 sa okrem rozbehu vyučovacieho procesu venovalo veľa úsilia najmä modernizácii priestorov žiackej knižnice a vďaka finančnej pomoci Združenia rodičov aj rekonštrukcii jazykového laboratória. V škole sa na veľkú radosť študentov otvoril bufet Pompo a žiacka školská rada organizovala svoj prvý školský ples. V tomto školskom roku sa spustilo vzdelávanie podľa štátneho vzdelávacieho programu. Okrem materiálno-technického zabezpečenia samozrejme bolo neustále treba zlepšovať aj výchovno-vzdelávací proces a prispôsobovať ho podmienkam novej doby. Takým nečakaným bleskom z jasného neba bola tvorba školských vzdelávacích programov, keď ešte v júni sme si mysleli, že nie je možné, aby sme v septembri museli učiť podľa nového štátneho a jemu prispôsobenému školského vzdelávacieho programu. Ale realita bola taká, že my sme naozaj v septembri, myslím, že to bolo v roku 2009, začali učiť podľa nového školského vzdelávacieho programu. To bol prevrat vo výchovno-vzdelávacom procese a na jeho prípravu sme mali 0 času. Napriek tomu sme to zvládli a zvládli sme to vďaka úžasným kolegom, úžasnému pedagogickému zboru, ktorý tu máme a ktorý toto všetko ťahá so mnou. Na začiatku školského roka 2009-2010 opäť nastala zmena vo vedení školy. Rudolfa Novotná sa vzdala funkcie zástupcu riaditeľa školy, nahradil ju Dušan Zajac. Prvý ročník 8-ročného štúdia otvorený nebol, lebo sa posunul vek nástupu do gymnázií. Žiaci základných škôl mohli nastúpiť do 8-ročných gymnázií až po ukončení 5. ročníka. V septembri 2010 bola vybudovaná a otvorená 3. učebňa informatiky v priestoroch bývalého skladu učebníc. Študentom tak bolo umožnené kvalitnejšie vyučovanie s novou počítačovou technikou. Potom nasledovalo obdobie projektov. Európska únia nám poskytla šancu získať materiálne vybavenie školy, získať zlepšenie vyučovacieho procesu vďaka projektom, do ktorých sme sa mohli prihlásiť. Najskôr to boli drobnejšie projekty, pomocou ktorých sme si zase opravili niektoré učebne, rozvinuli sme tu aj športovú činnosť, aj environmentálne povedomie žiakov sme posilnili vďaka týmto projektom. Až sme sa prepracovali k 2 obrovským projektom. Jedným z nich bol projekt Moderným vzdelávaním do Európy a druhý celková rekonštrukcia našej školy. Moderné vzdelávanie do Európy. Už samotný názov, alebo teda Moderným vzdelávaním do Európy, samotný názov svedčí o tom, o čo v tomto projekte išlo. Projekt bol zameraný na výchovu a vzdelávanie. Samozrejme, okrem toho, že sme si pomocou projektu nejak ujasnili a pomohli vo výchovno-vzdelávacom procese, tak s projektom boli spojené aj mnohé moderné didaktické pomôcky, počítače, fyzikálne laboratórium a množstvo ďalších. Druhým veľkým projektom je rekonštrukcia školy. K
projektu sme sa dopracovali tak, že náš zriaďovateľ nám poskytol možnosť zaradiť sa do zásobníka škôl, ktoré by sa mohli uchádzať o rekonštrukciu. Najskôr sme v tom zásobníku boli, potom sme tam zasa neboli. Až nastal čas prihlásiť sa na, myslím, že vtedy to bolo ministerstvo pôdohospodárstva, to už si presne nepamätám, že tak sme sa prihlásili. Vtedajší predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja nám až dodatočne dal povolenie prihlásiť sa, ale zase musím povedať, že Trenčiansky samosprávny kraj nám bol veľmi nápomocný potom pri vytváraní projektovej dokumentácie, neskôr aj pri realizácii tohto projektu. Projekt bol úspešný a tak sme v júni 2011 pristúpili k rekonštrukcii školy. Zasa to bolo možno tak ako všetko dianie tých posledných 10 rokov za veľmi rýchlych okolností. Začiatkom júna sme ešte netušili, že sa tá rekonštrukcia spustí. Niekedy uprostred júna mi povedali, že vypracte školu. Vypracte školu úplne. To znamenalo vyniesť všetko, čo v tejto škole bolo a čo sme v budúcnosti ešte plánovali použiť niekam. Našťastie máme budovu Janka Jesenského, tam sme veľa vecí odniesli. Medzičasom sme mali prenajaté priestory v Sokolovni, tak tam išlo mnoho vecí z tejto školy a naozaj 1. júlový týždeň bola škola prázdna. Potom som sa do tej školy chodila a rozprávala som sa s realizátormi projektu. Koncom júla už som bola úplne zúrivá, pretože škola bola rozbitá a mala som pocit, že sa tu nič nedeje. Pravila som im, že no, ale my tu v septembri chceme učiť. Dlho sa nič nedialo. Až potom zrazu v auguste sa to tu rozbehlo úžasným tempom. Koncom augusta nám bolo úplne jasné, že tu sa ešte učiť nebude dať, ale našli sme taký nejaký postup s realizátormi tejto rekonštrukcie, ako to urobiť, aby sa tu aspoň 2. septembrový týždeň dalo učiť. 1. september sme začali. V deň, keď sa mal začať školský rok, tak naozaj sme so žiakmi a s učiteľmi nastúpili na školskom dvore. Do školy sa vstúpiť nedalo. Otvorili sme školský rok a s radosťou som žiakom oznámila, že do konca týždňa môžu zostať doma, pretože som im musela udeliť riaditeľské voľno. Na moje prekvapenie tá firma skutočne stihla do konca toho 1. septembrového týždňa pripraviť školu tak, že sa to už dalo učiť. Postupne sa potom dorábali takmer až do decembra rôzne ďalšie veci, ktoré ale už nenarušovali ten vyučovací proces. 2. februára 2012 sme prevzali všetky stavebné práce, respektíve Trenčiansky samosprávny kraj prevzal zrekonštruovanú školu. Odvtedy si tu žijeme pomerne dobre, lebo naozaj sa už nemusím trápiť s tým, že či kúrenie dokúri až do 4. C, či okná nevypadnú, keď ich otvoríme a podobne. Za posledných 10 rokov sa naša škola úspešne venovala nielen rekonštrukčným prácam a snahe zvýšiť materiálno-technické vybavenie učební, ale najmä kvalitnej výučbe. V súčasnosti navštevuje gymnázium viac ako 400 študentov. Naši študenti dosahujú úspechy vo vedomostných súťažiach a olympiádach nielen na krajskej, ale aj na celoslovenskej či medzinárodnej úrovni. Mimoriadne úspešná je naša škola v literárnych súťažiach. Rozvíjame krúžkovú činnosť, snažíme sa realizovať stále nové projekty. Niektoré z nich prekračujú hranice Slovenska, ako napríklad projekt Comenius, v rámci ktorého sa naša škola stala partnerom 3 škôl z Nemecka, Poľska a Talianska. Kvalitu gymnázia Janka Jesenského potvrdzujú aj certifikačné merania, realizované NÚCEMom, v ktorých naša škola získala v slovenskom jazyku a v matematike nadpriemerné výsledky. V hodnotení stredných škôl Trenčianskeho samosprávneho kraja naše gymnázium dlhodobo dosahuje popredné priečky. No najväčším úspechom gymnázia Janka Jesenského je vysoká miera uplatnenia jeho absolventov vo všetkých sférach života.